To je sila. A to je taký môj ozaj, že majsterštík. Čo to znamená? To je vyslovene moja dlhodobo vyvíjaná receptúra na tú najlepšiu pumpu. Pumpa to je produkt, ktorý sa voľne prekladá ako pre-workout, ktorý slúži na zefektívnenie tréningu za pomoci lepšieho prekrvenia a napumpovania svalov. Niektoré pumpy majú rôzne stimulanty v sebe, toto nie je ten prípad. Toto je čisto pumpa, ktorá je bez stimulantov, ale maximálnym pump efektom. Lebo ja osobne som sa to vyrábal primárne pre seba, nemám rád, keď sa posilním nejakým takým preparátom, odcvičím tréning a potom dostanem tzv. Crash efekt, čo ma vypne z tých stimulantov. Pri tomto žiaden crash nehrozí. Čiže pumpa je čo? Pumpa je produkt, ktorý sa dáva pred tréningom, aby ten športovec, najmä športovec, ktorý zdvíha činky, mal ten pocit toho napumpovania a dobrého precítenia tých svalov, keď ich cvičí. Čo všetko obsahuje tvoja sila, keď je taká jedinečná? Tak ona obsahuje rôzne doplnky, rôzne suroviny, ktoré zabezpečujú ten oxid dusný v tých svaloch čo najviac, plus dobrú hydratáciu. Akurát je to tak synergicky na seba poskladané, aby tá efektivita išla čo najviac. To znamená, je tam nejaká zmes elektrolitov, sú tam látky na báze aminokyselín v správnom pomere, potom sú tam vitamíny, minerály, takisto tam glycerol, čo veľmi dobre tlačí tú vodu do tých buniek svalových, no kreatín tam je. Aj keď to celé tak poskladá, tak z toho vznikne veľmi efektívny produkt s takou malinovou príchuťou. Aké je užívanie alebo dávkovanie? Dávka je taká výdatná, sú to dve odmerky, ktoré sú vnútri a dve odmerky činia približne 33 gramov tohoto preparátu. Do čistej vody? Do čistej vody. Odporúčam do chladenej vody, tej sa to dá aj vypiť, keďže tie látky zastúpené tam sú v takých množstvách a pomeroch, ono nie sú veľmi chutné a sa to veľmi ťažko ochucuje a malina to celkom zvládla. Ale aby sme potlačili tú korenistú, prchavejšiu chuť tých látok, tak odporúčam do takej studenejšej vody. Nie do takej vlažnej, ale do takej ozaj odtiahnutej, ideálnej, neperlivej minerálky z hladničky. Koľko pred tréningom je vhodné si dať pumpu? Takých 20-30 minút. Dobre sa to rozpúšťa do šejkra, vyšejkuje sa to a rýchlo vypiť. Netreba sa s tým nejak maznať. Sila rovná sa presila. Áno, taký slogan. Takže v čom je presila oproti iným pumpám? Takto to poviem trocha tak kacírsky, ona není veľmi iná ako ostatné pumpy, lebo všetky pumpy vám sľubujú brutál pump efekt na tréningu, ale veľa z týchto pump len sľubuje, kdežto sila vám to dokáže. Stačí vyskúšať jednu dávku a pokiaľ ste srdcom športovec, tak vám garantujem, že budete chcieť ďalšiu dávku. Ale tam musí byť nejaká zložka alebo niečo. Tak to je môj know-how, ako všetko je napísané tuto, ale prečo to tak je, to niektoré veci si šéf kuchár nechá pre seba. Aké skúsenosti majú tvoji klienti? Tak väčšinou, skoro vždy sú takí troška zarazení, že tak zvláštne chutí tak korenisto, lebo čakajú nejaký sirupček, nejaký jupík. Ale čo mi aj takí ostrelaní športovci povedali, že s každou sériou majú pocit, že sa nafúkujú viac, že už sa im tréning chýli ku koncu a tá pumpa ich stále tlačí viac a viac do tých svalov. Je to ako turbo v aute. Taký ten činkár má rád, keď začne pumpovať, či už ruky, nohy a cíti, ako keby máte svaly sa tak nafúkovali, ako sú také plné, žily mu vylezú, ako ono to potom opadne, samozrejme po nejakej čase po tréningu, ale každý, kto cvičí, či sú to chalani, babi, tento pocit vyhľadávajú. Je to taký ďalší zdroj dopamínu pre toho športovca. A nie je to nič lepšie, taký napumpovaný červený, jak morák, potom si dá selfiečko niekde v zrkadle a dá to potom na ten Instagram, že aká forma je. On potom vyfučí doma, ale vieš, tak na Instagrame je to hlavné. A na tých sociálnych sieťach teraz. A táto pumpa presne dokáže tak zmeniť jednu, dve konfekčné veľkosti, tak nafúknuť. Aj to chalani to majú radi. Nadklikujú koziska, majú potom veľké, vieš. Tak si poďme povedať, kde túto silu môžeme zohnať. To je nie u mňa, to je môj monopol.
na conan.sk alebo mi zavolajte, napíšte.